pamiatku z poctivej ruskej muziky priniesú do Domu kultúry v piatok 22. januára Donskí kozáci. V rámci turnétu totiž vystúpia solisti Donského kozáckého chóru so svojou formáciou Voľný Don, aby divákom odovzdali nespútanú energiu, radosť, ale aj kúsok clivoty. Program zostavený z nezameniteľných melódií prináša obraz autentickej kozáckej zábavy a slobody. Do Ľubovne príde aj spolu so speváckou skupinou Kačurienky. Vstupenky na koncert sú už predají za 8 eur v Dome kultúry. Po vlaňajšom prvom ročníku behu víťazstva v Kamienke, ktorého sa zúčastnilo 48 súťažiacich, bude patriť športový areál Dubná aj tento rok v sobotu 23. januára behu na lyžiach v klasickej technike. Samozrejme, ak nasneží. V prípade, ak sa tak nestane, súťaž bude presunutá na iný termín, ktorý bude včas zverejnený na stránke obce. Súťaží sa v štyroch kategóriách a trať meria 2,5 kilometra. Na štart sa všetci postavia o 10:00, predtým bude prebiehať prezentácia. Štartovné je 5 eur priamo v deň súťaže a 2 eurá pre tých, ktorí sa prihlásia do 21. januára cez formulár na stránke obce. Žiacke kategórie majú štartovné bezplatné. Výstroj si musí zabezpečiť každý sám. Chýbať nebude pre všetkých teplý nápoj, strava a tiež vecné ceny od sponzorov.